Motoráďaci, vítajte pri testiku Honda NC750X. Je to takmer neuveriteľné, ale uplynulo už 10 rokov, odkedy Honda predstavila modelový rad NC. Dodnes prežilo iba toto endurko NC750X. Že dnes idú najmä terénne stroje, je nám všetkým jasné a najviac je to vidieť aj na tomto modelovom rade. Zoberte si, že z Integry, čo bol taký maxi skúter, sa postupne stalo terénne XADVčko a naháč NC750S zmizol úplne. Takže teraz toto X-ko je takým akoby hybridom medzi endurom a pôvodným naháčom, pretože Honda znížila zdvihy a sedlo preto, aby dočiahli aj nižší ľudia na zem z tohoto enduroidného X-ka. No a napríklad, že XADVčko bolo v minulom roku najpredávanejším maxi skútrom v Taliansku, alebo že NC750X patrila medzi 10 najpredávanejších motoriek v Taliansku, ani nemusím spomínať. Honda na NC-čke vylepšila kopec vecí, napríklad celý stroj je o 6 kg nižší než predošlá verzia, čo je naozaj super správa, alebo že motor je o 3 kW silnejší. Všetci vieme, že NC-čky sú stavané na krúťak. Táto ostatná verzia dáva 69 Nm už pri 4750 otáčkach a niekedy sa mi zdá, že rovnakých 69 Nm má aj trebárs pri 2000. Naozaj všetky NC-čky sú veľmi, veľmi krúťakové. Ďalej tu máme novinku, že jazdec si môže voliť medzi troma jazdnými režimami, plus jeden má pre seba taký vlastný upraviteľný. Celá NC-čka má taký ostrejší vzhľad, má lepšie ovladače, väčší ten odkladací priestor pred jazdcom, ktorý je veľmi, veľmi praktický naozaj, alebo má kompletné LED osvetlenie a novú väčšiu LCD prístrojovku konečne, pretože je to štandardný LCD displej, naozaj zreteľný a dobre čitateľný za každých okolností, čiže nie je to niečo malé, modré, inverzné, sliepňajúce, na čo sme vždy nadávali, pretože sa to ťažko čítalo. Tento displej konečne stojí za to. No ale najdôležitejšou zmenou je určite tá spomínaná nižšia hmotnosť v kombinácii s tým nižším posedom. Honda znížila zdvihy odpruženia na 120 mm na oboch koncoch a tým pádom samozrejme aj svetlú výšku a posed sa dostal na 800 mm, čo je inak takmer rovnaká hodnota, ako mala niekedy NC750S. NC750X je skutočne taký makač na všetko. My sme mali na test verziu s automatizovanou dvojspojkovou prevodovkou, ktorá ešte zvyšuje praktickosť celého stroja. Predstavte si, že táto verzia nemá spojkovú páčku ani radičku a preto vyhovuje napríklad aj mnohým začiatočníkom. Napríklad u nás na Slovensku si až 65% zákazníkov vybralo práve dvojspojku, pretože jednoducho naozaj je praktická, jednoduchá, veľmi zjednodušuje prevádzku celej motorky. Praktickosť zvyšuje aj ten odkladací priestor pred jazdcom, ktorý je zhodou okolností viac po ruke než priestory pod sedlom, ktoré má napríklad Forza alebo XADVčko, pretože jednoducho máš tie veci rovno po ruke pred sebou, hodíš to tam, vidíš aj na dno, chmatneš, ideš preč a tak ďalej, vôjde sa ti tam celá príruba, celý ruksak aj s notebookom, no paráda. A to všetko korunuje kráľovská, naozaj kráľovská spotreba. My sme na tejto NC750X nedosiahli vyššiu spotrebu než 3,9 litra. Predstavte si, že X-ko dokáže jazdiť napríklad aj 180 km za hodinu. Ten krúťak ho potiahne, ale má aj tú vysokú maximálku okolo tých 180 a pritom si stále drží takúto nízku spotrebu. Nádhera, toto musíme naozaj pochváliť.
Jediné, čo nás tak trošku zamrzelo, je, že oproti minulej verzii toto nové X-ko už nemá také úchytné body práve na tej akože nádrži, na tom priestore pred jazdcom, kde boli predtým otvory na uchytenie tankvaku alebo sieťky, jednoducho, aby si to mal všetko ešte praktickejšie, ale teraz tu nie sú a nie sú ani v ponuke, v príslušenstve, ani nič a dokonca ani druhá výroba už neponúka žiadne tankvaky, takže naozaj toto je taký trošku krok späť a takisto, ak môžeme vysloviť nejaké želanie, radi by sme na budúcej generácii NCčka videli bezkľúčové otváranie tohto priestoru. Pretože ak mám stále prekladať kľúč zo spínačky do zámku toho otvoru, tak to sa mi naozaj 80 krát za deň nechce. A Honda bola práve tá, ktorá integrovala otváranie takýchto priestorov do spínačiek a koniec koncov sama Honda má elektronické tlačidlá, ktoré by mohla použiť aj tu. Takže páni, poprosíme v budúcej verzii bezkľúčové otváranie. Ďakujeme veľmi pekne. A k tomu všetkému NCčko má aj veľmi dobrú cenu. Tá začína na 7990 eurách a príplatok za dvojspojku je 800 eur. No a ako som už spomínal, až 65% ľudí si vybralo práve tú dvojspojku, takže akceptovali tú vyššiu cenu, ktorá je zhodou okolností najvyššia z celej kategórie. V tejto kategórii má NCčko rivalov ako Suzuki V-Strom 650, Yamaha Tracer 700 alebo Kawasaki Versys 650. Všetko sú to však stroje s oveľa športovejším charakterom, vyššími výkonmi, ktoré sú uložené vo vyšších otáčkach a ako sme si už povedali, NCčko je naozaj taký pracant, taký ťažný kôň doslova by som povedal, takže jeho základná verzia je najdostupnejšia z celej triedy a verzia s dvojspojkovou prevodovkou je paradoxne najvyššia z celej triedy, ale vidíme, že zákazníci si ju vyberajú a že ju majú radi. Ďakujeme slovenskej Honde, že nám takýto super univerzál all-rounder požičala. A ďakujeme aj vám, že sledujete naše videjka. Nezabudnite si kliknúť aj odber dole, aj ten zvonček, aby vám žiadne videjko neuniklo. A vidíme sa niekde na cestách alebo pri ďalšom videjku. Majte sa, čaues!